Takže dnes bude po mega dlhej dobe taký obyčajný vlog zo života. Jano má dnes kolaudáciu na stavbe, takú akože pre kamošov. Takže ideme to tam pozrieť, lebo ešte som nevidel celú stavbu ani ja, iba ubytovanie. Už sme tam aj spali, ale ešte dorábal celý spodok vlastne tej stavby, lebo to má 2 poschodia. Takže ideme ho tam pozrieť, lebo sa veľa ľudí fakt všade na neho pýta. Tak vám ho aspoň takto priblížim, keď už čo sa pohybovej lenivosti týka, sa dostal do Gabči mode. No konečne ťa vidíme aj vo videu. Áno, pozdravujem. Som na bežeckom dôchodku. To je aký jaj? Takže už chodím z roboty do roboty. Vycítili sme potrebu od našich followerov, že sa nemajú kde na Liptove ubytovať. Málo tu je toho. Tak sme postavili taký kempík. Aj s ubytovaním, aj so zaparkovaním vášho karavanu. Alebo postavením stanu. Som vravel dneska už vo videu v úvode, že ideme pozrieť, že dneska máš takú oficiálnu, neoficiálnu kolaudáciu pre kamošov. Ano. Takže sa môžeme ísť všetci pozrieť, lebo ani ja som ešte nevidel všetko. Tak poďme pozrieť, ako to tu vyzerá. Takže toto je taká verejná kemperská časť, kde si môžu niečo umyť kemperi, kde sa môžu osprchovať, kde sa môžu vytakať, vycikať, umyť zuby. Dobre, dobre. Takže keď sa zakickáme od gulášu, tak tu môžeme sa umyť. Rovno sprchu. A toto sú tiež sprchy, hej? To je sprchy a 2 záchody vlastne. Aha, kokos, super. No a toto je vlastne najväčší apartmán, ktorý máme, ktorý bol teraz dokončený. Hore sú 4. Ktorý nebol. A no počkaj, tuto natočíme. A toto je vlastne na kompletériu. Toto je tá časť, čo som videla na hore. Stačí, ja odpadnem. Môžeš ísť hore. Pozrieť, aj idem. Nevyzla. Ó, tak to je iné ležovisko. Paráda. Tam sú vlastne 3 lôžka a tu sa vlastne rozložiť na predvoch, respektíve aj traja sa tu vyspia, keď sa to rozloží. Spravíme crash test? Takže v tomto objekte máme vlastne 2 samostatné vchody. Jeden je do tej spodnej časti, kde je verejná časť pre kemperov, plus jeden veľký apartmán pre 5-6 ľudí. A hore na poschodí máme ďalšie 4 apartmány, kde vlastne sú po 4 osoby, čiže 2 dospelí, 2 deti. Čiže dokopy nejakých 20-21 ľudí by sa tu narodilo zmestiť. A už môžete, keď idete na Liptov, na turistiku, tak môžete spať pri močiari. Na vonku máme cez leto bazén spravený, plus je tu na vlastne ihrisko pre deti, workoutové ihrisko pre dospelých, aby si mohli hnáty ponaťahovať. A jazierko, výhľady krásne. Čiže dá sa tu pošportovať, deti si futbal môžu zahrať, vyhrať sa a rodičia môžu piť kávičku na terasu. Dôležité, že Tomáško spracoval na liptovcamping.sk aktivity v okolí. To znamená, že si nájdete tu naozaj či cyklisti, turisti, priamo z objektu nejaké túričky, alebo sa previesť autom kúsok a odtiaľ túru, napravnáč, Čereňovú. Tu na Zakopcu máme Liptovskú Maru, Havránok, čiže naozaj tam toho mŕte veľa.
Takže aj tí, ktorí sa sem neprídete ubytovať, tie aktivity v okolí si tam môžete pozrieť. Tomu vravím kolaudácia podľa Jana. Všetci hostia zapriahnutí do roboty. Zámienka je zvolať kolaudáciu a popri tom vymyslieť nejakú brigádu, aby sa nenudili hostia. Krása. Takže som rád, že ste ma po dlhom čase videli. Ale pekne to tu máte. Ďakujeme a tešíme sa na hostí. Ináč, v stredu som bol s Gabčím na tréningu. Zajtra ideme na ďalší tréning. A ty čo? Je tréningu už vlastne... Gabči trénuje viac ako ja, to už akože... To je veľmi zle so mnou. Som rád, že som to ja nemusel vysloviť. Takže moje respiračné problémy doliečím a idem na to. Tešíme sa. Ty u nás vítaný. Áno, a dúfam, že si dám aj s tebou trailik, tak ako Gabči. A ja dúfam. Čaute. Dovidopo. Jacuzzi, tam sú Belianské Tatry.